Tento vulgarizmus obsahuje program a preto môže ohroziť fyzický a psychický vývoj maloletých. Odporúčame osobám mladším ako 40 rokov, aby ho sledovali len v prítomnosti rodičov. Dobre. Perkelti muži v tejto chvíli zapísaní, športoví, za nimi vranie muži klasika a zlatníky, že klasika ešte idú bojovať o nejaký ten pohárik. V športe idú perkelti, jasné. To budem veľmi prekvapený, ak tento tým dá jediný čas, ktorý bude pod 16. Zatiaľ ani jedna 16, teda 15 nepadla. Snáď sa Stanko nenahnevá, keď poviem, čo tu odznelo niekde v mojom pozadí, teraz vzadu za mnou, že ten rozdielovač vyzerá presne ako baba, celkom takto na diaľku. A je to v prdeli, Stanko. Tu sú to celé leto na bicykli. Máš miesto, hej? Mám. Ide ľahko. Za to bežku ešte. Viem. To máš taký škod. Hej, ale sklonej. Jak sa tomu predtým šla. Nie, no ja vás to opravím. Toto nie, ne? No, myslím, že 4 minútky za chvíľku ubehnú ako voda. Tak teraz sa pozrieme na dámy vo fialovo-ružovom a pánov v žltomodrom.
To je zelená? Žltá. Perkelti muži športoví štartujú svoj stroj, žena za strojom štartuje. Jano, to nestíhneš natočiť, choď už to... A to natočiť. To ide neskôr, ako si myslíš. Nevadí, počkaj. To ide dlho, choď už natáčať. Dobre, štartujem, hej? Môžeme? Môžeme! Prežikári, aby som rybiel, či sa pozor, štart! Poď! Piči! Poď! Piči! Opäť si zaslúžia už len pre tú odvahu, urobiť takýto nádherný tým, chcem si zabehnúť. Časom inak zastavil, časom nie, bo musím ho regenerovať sám. Piče! Dva týmy posledné, ja viem, že už som hral pre tú hodinku, že posledné, ale tak nikdy nehovor nikdy. Branie muži, klasika a potom za nimi zlatníky, ženy, klasika. Sorry!